na Brawl Stars kanále, volám sa Tomáš a toto je úvodné video. Zaujímam sa samozrejme prevažne o hraní Brawl Stars. Zaujíma ma tá hra, hrám ju. Vidíte, že mám aj nejaké trofeje. Nehrám to ešte dáko dlho, ale dáko tam mám. 27 942 trofejí. Vlastne mám Gold 1, čo sa týka ranked postavenia. Brawlerov mám 64 z 88. Vymaxovaných mám Kenjiho, Spajka, Kita, Mortisa, Edgara, Leona, Colta, Buzza, Brocka, El Prima, Dynamika, Moa, Shelly, Piper a Barleyho. Na najvyšší tier mám na Kenji. Tam som ho troška pušol na 43. tier. Potom hneď za ním mám vlastne najlepší tier na Spikeovi. Lily, Kid, Surge, Mortis, Edgar, Leon, Colt. Na ktorých mám hyperchargeky aj. Takže tak, to môžete vidieť. Nejakých mytických brawlerov, nejakých legendary. No a čo ľudia by ste povedali na to, kebyže si zahráme za tohto Kenjiho, čo tu máme. Necháme si na ňom tento Audaiso Kenji skin a môžeme ísť do Brawl Ball. Uvidíme, ako nám to pôjde. Či stretneme nejakých botov pri 43. tiere alebo nie. Toto nevyzerá, že sú boti, takže uvidíme, ako sa bude hrať. Musím sa healnúť, lebo ten súd ma troška poťahal. Dobré, loptu majú oni, takže to nie je dobré. To by sme hádam mohli dať, dúfam. Dokiaľ súd ma dal gól, nevadí. Dobre, daj nám aj sú tam troška skúšaničiť. Toto nevyzerá dobre pre nás. Toto nevyzerá veľmi dobre pre nás. Vôbec dobre pre nás. Jaj. Nevadí. Dáme si ešte jednu hru a uvidíme. Dostal som aj kudos. To celkom divím. A môžeme skúsiť ešte jednu hru. Uvidím, aký budem mať tímerov, akých dobrých budem mať. No uvidíme. Tímerov mám Ricka a Mortisa. Dúfam, že to naši chlapci poťahali. Vidíme. Takto sme dosť dobrý toho dali. Dostali teda, pardon. Ultina, skáčem. Dobre, heal. Dobre, Rico to posúva Mortisovi. Dostal som loptu. A bam. Nedal. Máš to. Dobre. Máme tam gól. Dali sme go. Nie je to tam. Čo robia naši chalani? Tá Bibi je nebezpečná. Vyzerá, že nám dajú gól. Nie.
Dobre, teraz by sme mohli za takú inú postavu. Môžeme ísť napríklad za Bibi do Soul Showdown, na ktorej mám tento krásny legendary skin Thor Bibi. A uvidím, ako sa bude dariť. Dobre, takže lagujem sa do hry. Dobre, také bedne musíme pozbierať, aby sme mali čo najviac powerov, aby sme v tom boli silnejší. A aby sme väčší damage mali. Tam vidím, že je Buzz Lightyear s laser módom. Dobrá. Zatiaľ nikoho nevidím. Ale takto sa aj v krovi môže schovávať, môže kempiť takto. Som sa zľakol. Presne to vravím, tam je Fang. Dobrá. Tam Stu je so Silver skinom. Ešte 5 brawlerov. Dobre, máme plusové pohárky, sme top 4. Ale aspoň tú top 3 by to chcelo, čo? Tuto je bot, ten nechcem, aby šiel na mňa, to by som veľmi nemal rád. Ten Fang, som zvedavý, čo urobí teraz. Bojím sa toho laser mod Buzza. A ten môže dosť dobre ublížiť. Rozmýšľam, no ako by som sa k nemu dostal, ale asi nie cesta. On je tam asi dole kde, čo? Teraz ho bije. Nevadí. Vyskúšal som. No dobré, ľudia, ja sa s vami pomaličky lúčim. Toto bolo moje dnešné úvodné video a čaute.